Ahojte, vítajte pri tomto videu, v ktorom sa porozprávame o kosinusovej vete. Kosinusová veta sa používa na vypočítanie neznámej strany v trojuholníku, vtedy keď poznáme zvýšené dve a uhol medzi nimi. Takže je to tento problém, že poznáme jednu stranu v trojuholníku, poznáme druhú stranu, poznáme uhol medzi týmito stranami a chceme vypočítať túto tretiu stranu, lebo tu nepoznáme. Ako vypočítať neznámú stranu, trápilo ľudí už veľmi dávno. Potrebovali to hlavne vtedy, keď stávali rôzne budovy, skúmali hviezdy, alebo im bolo treba vyberať dane. Tento problém je opísaný už v knihách starovekého gréckeho matematika Euklida. V jeho dobe ešte neexistovala goniometria a ani žiadne písmenka v matematike. Jeho riešenie bolo geometrické. To znamená, že on si nakreslil trojuholník, doplnil ho na pravouhlý trojuholník, no a on si potom pomocou Pythagorovej vety vyvinul takú metódu, že dokázal vypočítať tú neznámú stranu. Ďalší posun nastal až v 15. storočí, keď arabský matematik, ktorý sa číta asi Jamšid al-Kaši, pridal do kosinusovej vety goniometriu. To znamená, že už tam pridal ten kosinus. V jeho dobe tá goniometria už bola viacej taká rozvinutá, už mala nejaké základy, takže už to mohol spraviť. O 100 rokov neskôr sa konal ďalší pokrok. Francúzsky matematik Viete vtedy vymyslel a pridal do matematiky písmenka, no a tak mohol vzniknúť algebraický zápis kosinusovej vety. To znamená, že už bola zapísaná pomocou týchto písmenok a nie nejako nakreslená na obrázku alebo opísaná slovne vetami. A až v 19. storočí vznikla podoba kosinusovej vety tak, ako ju poznáme dnes. A to je, že a na druhu sa rovná b na druhu plus c na druhu minus 2 krát c krát b krát kosinus alfa. Poďme sa pozrieť na to, čo tento zápis znamená. Čiže máme problém, že máme trojuholník, no nakreslíme si krajšie ešte raz. Takže máme trojuholník, jeho vrcholy budú pomenované ABC, tak ako to už u trojuholníkov býva. Čiže strany budú A, B a C. No a poznáme v ňom jednu stranu, to je strana B, druhú stranu, to je strana C a úhol medzi tými dvoma stranami ten nazveme alfa. No a stranu A nepoznáme a tu chceme vypočítať. Keby máme nejaký pravouhlý trojuholník A, B, C, A, B, C, tak túto stranu, toto je 90 stupňov, tak túto stranu A vypočítame ľahko. Bude to, že A sa rovná B na druhu minus C na druhu odmoctina z toho. Čiže sme iba použili Pythagorovú vetu. Lenže my pravouhlý trojuholník nemáme, takže takto to rátať nemôžeme. No. Ale dobrou správou je, že tú Pythagorovú vetu predsa len použijeme, pretože my si tento trojuholník vieme rozdeliť na dva pravouhlé trojuholníky. Vieme spraviť výšku na stranu C, ktorá nám ho rozdelí na tie dva pravouhlé trojuholníky. Tento bod, kde sa to pretína, označíme X. Tento úsek bude mať dĺžku X a tento bude mať dĺžku C minus X, pretože táto celá hrana má dĺžku C a musíme odčítať od toho tento úsek. Vznikli nám teda dva pravouhlé trojuholníky, jeden A, X, C so stranami B, X a VC a druhý trojuholník je X,
B, C so stranami A, VC a C minus X. Ono sa teraz zdá, že máme viacej neznámych ako známych, pretože poznáme iba Bčko a Ačko, výšku na stranu C a Xko nepoznáme. No to je iba zdanie, pretože to Xko si vieme vypočítať. Keď máme pravouhlý trojuholník AXC a poznáme preponu, budeme potrebovať vyrátať túto stranu, máme to nazvané X-ko, a poznáme uhol medzi týmito dvoma stranami, tak z goniometrie vieme o nasledujúcom vzťahu, že priľahlá strana k tomu uhlu lomeno prepona sa rovná kosinus tohto uhla. No a to už je dobre, pretože Bčko poznáme aj uhol alfa a teda poznáme aj jeho kosinus, pretože si ho vieme vyrátať na kalkulačke alebo nájsť v tabulkách, čiže toto poznáme tiež. No a jediná neznáma už je tu x, ktorú si vieme veľmi ľahko vyjadriť, pretože tento výraz prenásobíme Bčkom, dáme ho na druhú stranu a dostávame, že x sa rovná b krát kosinus alfa. Takže super x máme vyjadrené, to si tu odložíme do budúcnosti. A môžeme sa ísť pozrieť na ďalšiu premenu. To je to VC. To VC si tiež vieme nejako vyjadriť. V tomto prvom trojuholníku si vieme VC vypočítať pomocou Pythagorovej vety a to bude, že b na druhu minus x na druhu a odmocnina z toho. V druhom trojuholníku tú výšku na stranu C vyrátame znovu pomocou Pythagorovej vety a bude to, že a na druhu minus C minus x na druhu a odmocnina z toho. My vidíme, že proste táto výška na stranu C, táto strana musí byť v obidvoch trojuholníkoch rovnaká, pretože je to tá výška na stranu C a teda nám musí platiť, že VC sa rovná VC, že tie výšky sú rovnaké. No a keď nám platí toto, tak nám musí platiť aj táto rovnosť, že b na druhu minus x na druhu odmocnina z toho sa rovná a na druhu minus c minus x na druhu a odmocnina z toho. Dostávame teda rovnicu, kde už máme iba jednu neznámu. To je to Ačko. No a túto neznámu si budeme chcieť vyjadriť. Čiže chceme tú rovnicu upraviť tak, aby nám to a na druhu ostalo samostatné a všetko ostatné bolo na druhej strane. Čiže si to opíšeme. Ešte takto posunieme trochu. B na druhu minus x na druhu odmocnina z toho sa rovná a na druhu minus c minus x na druhu a odmocnina z toho. Prvé, čo s týmto spravíme, je, že sa zbavíme odmocniny, teda to umocníme na druhu a dostávame b na druhu minus x na druhu sa rovná a na druhu minus c minus x na druhu. Teraz by sme sa chceli zbaviť zátvorky, čiže tú zátvorku roznásobíme, túto stranu najprv opíšeme, b na druhu minus x na druhu sa rovná a na druhu minus, a tu dostaneme, že c na druhu minus 2cx plus x na druhu. Dobre, čiže ideme sa ďalej zbavovať tej zátvorky. Toto opíšeme a tu násobíme, keď je tu mínusko, takže to znamená, že násobíme minus jednotkou každý člen v tej zátvorke a to znamená, že sa nám obratia znamienka. Čiže tu dostávame minus c na druhu plus 2cx minus x na druhu. Teraz sa vieme zbaviť toho x na druhu a to tak, že ho pričítame a dostaneme, že b na druhu sa rovná
a na druhu minus c na druhu plus 2c x. Teraz chceme dostať ačko na druhú stranu a tak, aby tam bolo samostatné. Čiže ačko odčítame, teda a na druhu, a odčítame aj b na druhu. Dostávame, že minus a na druhu sa rovná minus b na druhu minus c na druhu plus 2cx. To mínusko pri ačku nechceme, takže to celé vynásobíme minus jednotkou a dostávame a na druhu sa rovná b na druhu plus c na druhu minus 2cx. Ešte tu máme to x-ko, no ale to sme si už predsa vyjadrili dávnejšie. To máme napísané tu a to x-ko je, že b krát kosinus alfa. No tak to si za to x-ko len dosadíme a dostávame a na druhu sa rovná b na druhu plus c na druhu minus 2c krát b krát kosinus alfa. Takže, ak si správne pamätáme, dostali sme práve kosinusovú vetu, ešte si to môžeme overiť. Zoberieme si tento zápis, skopírujeme, tuto si ho vložíme a ideme to pozrieť, či sa to rovná. Takže a na druhu nám sedí, sa rovná b na druhu, to sedí, plus c na druhu sedí, minus 2 krát c krát b sedí krát kosinus alfa. Takže takto sme dostali teda tú kosinusovú vetu. No a to je pre dnes všetko. Ďakujeme vám za pozornosť a čaute.